Omietku nanášame vždy na predom pripravený povrch, to znamená na povrch vyrovnaný, zbavený nečistot a prachu. Pred samotným nanášaním omietky povrch navlhčíme vodou alebo penetráciou. Na navlhčenú stenu natiahneme pripravenú zmes jemnej štukovej omietky. Urobíme tak pomocou širokého hladítka a keľne. Pomocou keľne nanášame zmes na hladítko približne do jeho polovice. Hladítko priložíme ku stene, zoberieme 45 stupňový uhol a jemným prítlakom ťaháme hladítko hore. Nanášame zmes v hrúbke približne 1 mm. Takže prvú vrstvu omietky máme hotovú. Ako ste si mohli všimnúť, v ťažšie prístupných miestach ako za trúbkami radiátorov alebo okolo zásuvie používame vhodnejšie nástroje, napríklad menšie hladítko, samotnú keľňu alebo špachtlu. Po nanesení prvej vrstvy necháme omietku postať približne 15 až 30 minút. Za tento čas sa omietka stihne trošku naviazať na svoj podklad, teda lepšie na stene drží, avšak na jej povrchu nie je tvrdá, dokážeme do nej zatlačiť prst. A keď je v takomto stave, tak to je ideálny čas, kedy môžeme naniesť na stenu druhú vrstvu. Účelom druhej vrstvy je zhrubšiť vrstvu omietky na stene, približne na nejaké 2 mm alebo až do 3 mm. A zatiaľ, čo pri prvej vrstve sme si nerobili príliš starosti s tým, že nám ostávajú omietky, stopy, ťahov a rôzne nerovnosti, táto druhá vrstva by mala byť čo najrovnejšia, tieto nerovnosti mali zmiznúť. Pretože čím rovnejšiu vrstvu spravíme, tým menej roboty budeme mať pri následnom filcovaní. Technika nanášania je úplne rovnaká ako pri prvej vrstve, teda na hladítko si do polovice nanesieme omietku, avšak nie úplne do krajov, aby nám nepretekala a nepadala na zem. Následne hladítko priložíme pod 45 stupňovým uhlom ku stene a ťaháme dohora, pričom zmenšujeme ten uhol zovretia s tým, ako sa nám míňa omietka. Takže môžeme ísť na to. Takto nanesenú vrstvu môžeme zrovnávať buď samotným hladítkom, alebo ešte lepšie širokou špachtlou, pretože má mäkšie kraje, ktoré sa viacej ohýbajú a zanechávajú menej stôp. Takže znova potiahneme, omietka je celkom rovná. Takto budeme pokračovať ďalej. Po natiahnutí druhej vrstvy sa omietka bude už len filcovať, teda hladiť pomocou penových filcov
do finálnej podoby, zahľadzovať všetky nerovnosti a ryhy, ktoré vznikajú. Nefilcuje sa však hneď po natiahnutí vrstvy, ale treba počkať približne 1 hodinu. Plus mínus, silne to závisí od okolitej teploty a vlhkosti podkladu. Takže treba priebežne skúšať, pretože však filc treba namočiť, priložiť a jemnými pružnými pohybmi skúsiť, čo to robí. Ak bude filc zanechávať v omietke ryhy a ťahať za sebou veľkú hmotu, treba ešte počkať. Správne prischnutá omietka je taká, po ktorej keď ťaháte filc, tak sa len vlastne gúľa po tých vrchných zrniečkách na povrchu omietky, premiesňuje ich a vyplňa nerovnosti. Takže takto nejako môžeme rovnať. Aby sme nerovnosti dobre videli, je dobre si prisviecovať z boku nejakým svetlom stenu. A pomocou tieňov vidíme všetky nerovnosti. Ak je niekde väčšia nerovnosť, môžeme tam naniesť trochu omietky a tu potom zahľadiť. Ak správny moment na filcovanie omietky premeškáte a nebude sa vám dať hľadiť povrch a vyrovnávať ryhy, je potreba pomoci vodou. Trochu to zase navlčiť a môžeme pokračovať. Finálna stena po vyhladení by mala vyzerať približne takto. Vidíme štruktúru omietky, no nevidíme žiadne ryhy alebo nerovnosti.